Dobrý deň, ja sa volám Alexia Márik a chcel by som sa s vami zoznámiť. Ideme si zahrať spolu obíčko, volá sa Escape the Evil Gingerbread Obby. Je zaujímavé, že ja som si teraz ten kanál založil. A má menej výkonný počítač, takže mi spadol najmä asi Roblox. No, už sa mi načítala. Ja si to tu iba nastavím. A ideme na to. Keď sa vám zdá, že to nemá moc kvalitu, prepáčte, je to moje prvé video. Viem, že je to úplne trápne. Zaujímalo by ma fakt, kde sa tadiaľ to dostanem. No ide to. Ja som z nejakého dôvodu sa prešiel cez dvere. A snažím sa to vyhrať, ale to je celkom ľahké zatiaľ. Normálne obíčko je jak pre mňa stvorené. Jak pre mňa stvorené je to obíčko. Z nejakého dôvodu proste cez si dvere prejdem. Nemusím ich ani otovrieť. A dúfam, že tento kanál bude úspešný a toto je len zoznámenie. Ja budem hrávať aj lepšie veci, lenže toto je len tak ku zoznámeniu, pretože chcem aspoň jeden YouTube button dosiahnuť s týmto kanálom a viem, že je to trapas. Ani neviem poradne, jak strihať videa. Iba som sa s vami chcel oboznámiť a dúfam, že mi dáte like alebo odber. Je to moje prvé video, tak dúfam, že sa vám aj ostatné budú potom páčiť, lebo toto video trapas. Dúfam, že sa vám budú aj druhé videá páčiť a tak čau.